celá odborne prsnence. Táto časť, ukončená v minulom roku, začala teraz rásť. Toto bude teraz rok 24. Pod ním musí byť samozrejme ďalší prstenec, tu na. To je rok, ktorý? 3. Tu je zase ďalší rok, 22. Tu je čo? Marhura. A teraz ten základ, lebo toto treba pochopiť. Prečo nesmiete zakalcovať? Tu čo vidíte? Tu na. Ale koľko? Jeden list, hej, tak som myslel. Na každom je tu jeden zvednutý list. Všade, aj na tie rúške. Je krajšie, hej. Čiže tu vidíte jeden list všade. Tu vidíte bodružku, nie mraz, to je bodružka, ktorá tu je tu larva a spôsobuje vám, fakticky tá larva vycicia vás tak ďalej, to každú tak preč. Takže tu sú listové púčiky. Pod týmto konárikom ďalším, tie hrušky, od tohto prstenca je koľko už tých listov? 3, 4, 5, to všade máte, hej. Tu takisto ani pri tých broskyniach, čiže pri tých marhuliach, tu máte už veľa. Čiže zapamätajte tú jednoduchú vec. V prvom roku na 95 až 100% okrem broskyň a moruši sú listové púčiky. Tu vidíte, že sú už 3-4 listy všade, to znamená, už táto časť sa premieňa na kvetné púčiky. Čiže prvý rok listové púčiky, druhý rok kvetné púčiky a v treťom roku by tu už mali byť samé marhule alebo samé broskyne alebo slivky a tak ďalej. A prečo sa potom robí šitovrec? Preto. Dobre, aha. Čiže tie kvetné púčiky sú preto, že som to nezakrácoval, keď táto časť bola takáto. S jedným listovým púčikom. Predstavte si, aké to je jednoduché. Čiže platí to i pre jablone, i pre slivky, i pre hrušky. Čiže som nezakrácoval tie 10 mesiace, júl, august, september, október, november, december, január, február, marec, apríl. Tedy to nesmiete zakrácovať. A teraz mi dobre nahral, je to mladý pán, vy poznáte tzv. Šitovrez, čiže ja šitovrez doporučujem robiť na všetkých ovocných stromov. A prečo zase? Na tých letorastov, tak vám poviem prečo, lebo keď toto tuna na jablonia, hruška a ostatných stromov, čerešňa, marhulia, keď to nezakratíte, tak tento výhon do konca roku 24 bude 1,5 m alebo 2 m. Amen. Všetci tým máme, to ja viem, ne? Čiže preto v mesiacoch máj, jún robte šitovrez na všetkých letorastov, ovocných stromov. Po majovom a júnovom zakrátení získate tú majovú a júnovú metličku, čo chceme. Že by nebol ten dlhaň, 2 metre alebo 1,5 m. Dostanete tú metličku a počas tých mesiacoch júl, august, september, už ju nezakrácujete, ale hráte sa z tej trojičky, alebo koľko tu máte, na ten, na prevo, čiže ten letoraz necháte, ktorý vám vyhovuje. A už nebude meter, 1,5 m, ale bude 10 cm, 20 cm. Maximálnu dĺžku týchto výhonkov ja ponechávam do 30 cm. A najčej mám také desiatky, 15, že by fakticky tie stromy sa, čo? Nevysilili a nevyholili. Z tých troch si vyberám. Dá sa aj na jar. Počkajte. Dá sa všetko, ale ja mám teraz inú pravu, takže... Čiže teraz to v júni zastrihnem a na budúci rok... Nie. Teraz mám počúvať, že to opäť bude novinka. Čiže v tých mesiacoch ďalších, to znamená júl, august, september, sa hráte na odbočky. A teraz úplný bol vám poviem, toto, čo v tom dobrom, čo robím len 10 rokov, lebo som sa zamyslel nad čím. Každý sa musí zamyslieť, či títo, čo nás učili, včetne mňa, či vám hovorím pravdu. Čo keď sa ja milím, čo keď sa milí ten dedo, alebo tá pani a tak ďalej, čiže stále prečo. A túto otázku som teda pred 10 rokmi, prečo táto pani sa nechodí, alebo táto pani sa nechodí upravovať na Veľkú noc a na Vianoce. Ale aby bola stále pekne upravená, tak ide vtedy, keď je potrebné.
A toto bola tá príčina, tie ženy, hej, v tom dobrom, hej, samozrejme my chlapi sa snažíme sem tam upraviť. Ja som si povedal, že s tými stromami sa budem hrať, ako sa hráme my so svojou tvárou. To znamená, tým stromom najlepšie bude bývať, to je úplná novinka aj pre zahraničných mojich kolegov, aj pre susedov tu, Česka a tak ďalej. Čiže ja vám budem doporučovať nie rezať stromy, ale upravovať 5 mesiace. 5 mesiace. Maj, jún, júl, august, september. Cez zimu predsa nám nič na tom strome nenastúpi. Čiže všetky stromy pripravte tak, aj kriky, aby ste na jar už nemuseli nič robiť. Že by ste opäť s tým stromom sa hrali v mesiacoch, zase keď začne vegetácia, to znamená maj, júl a tak ďalej. Čiže zabudneme už na hrubé rezy, čiže prvú zmenu v živote toho stromu musíte urobiť, keď sú vysoké. To je jedno kedy, aj v januári, keď nemrzne. Aj teraz keď prídete domov a vidíte, že tie marhule alebo čo sú nevyhovujúce, ale nie, že sú chore a sú vysoké, tak bez mihnutia oka polovicu z tých stromov čistým svedomím musíte urobiť už teraz. Nechajte sa tie stromy trápiť, že až po zbere plodov, čo tam bude zopár, čiže je to ťažké pre vás, lebo tam máte zopár marhul, zopár dušem jablka, čo je všetko možné. Teraz Jakubek vám povedal, že to zrežte s tými plodmi. Ja to zrežem aj s tými plodmi okamžite. Pretože ten strom po odrodení bude tak zoslabnutý, že na ďalší rok opäť bude mať tie isté choroby ešte väčšie. Čiže je vyčerpaný, a mne marhule sú vyčerpané i brusky. Takže tá zmena v živote, jednoducho povedané, ja keď tú zmenu v živote urobím o polovicu, to znamená, tu máte konár, príklad iba chory na ručky, hej, jabloňový, a vy môžete polovicu ho môžete zrezať. Čiže keď tam tú borovicu si zoberieme, že to je čerešňa, tak viete dobre, ten 10-15 metrov, kde je polovica, tam nad tým bočným konárom druhým. Čiže keď príjete domov, nemilosrdne na polovicu, tuto zrežte.